Samozrejme, že aktuálny problém, ktorý trápi Levičanov, je aj samotné fontány, ktoré častokrát alebo v priebehu tohto roku musí firma, ktorá ich má na starosti, často obsluhovať. Myslím si, že ten projekt je pomerne mohutný a vzniklo nám niekoľko otázok, prečo pitná voda, prečo sú poruchové. Treba si uvedomiť, že toto sú fontány, ktoré sú prístupné, voľne prístupné i deťom a z toho vyplývajú aj požiadavky kladené na takéto fontány sú vyššie, ako keď sú to fontány, ktoré sú iba nejakým optickým alebo estetickým doplnkom. Takže v každom prípade o fontánach musí byť voda, ktorá je nezávadná. Podotýkam, že celý systém je samozrejme uzatvorený a nie je voda, ktorá strieka, oteká do kanalizácie, ale je čistená filtrami a znovu vháňaná čerpadlami do samotnej fontány. Áno, priznávam, že zrejme sa stala chyba v projekte a tá poruchovosť fontán bola pomerne vysoká. Postupne zodpovedajúca firma odstraňuje tieto závady a v súčasnosti si myslím, že už aj ten režim fontán v týchto teplách bol nastavený síce na celý deň, ale už nie je tak nákladný, ako bol spočiatku. Samozrejme, všetky náklady spojené s prvotnými závadami požadujeme späť od dodávateľa stavby, takže nevidím do budúcna nejaký veľký dôvod, aby sa menil režim fontán, lebo ak pôjdu v režime a budú spoľahlivé, tak tie náklady budú pre mesto priateľné. Musím podotknúť, že samotná prevádzka ukázala nutnosť nejakých technických zmien v fontánach. Došlo k výmene plavákov čerpadiel, ktoré lepšie reagujú. Dali sa zábrany pod veľké mreže, kade nám padalo do fontán pomerne veľa nečistôt od listov, papierikov, takže tomu už technické riešenia zabraňujú. Tak myslím si, že po dostavbe námestia pripomienok občanov bolo pomerne veľa pri jeho výstavbe. V súčasnosti ma teší, keď vidím vo večerných hodinách desiatky ľudí, ktoré sa prechádzajú po námestí. Samozrejme, že ešte stromy, ktoré sme nasadili, nie sú tak vzrastlé, ale verím, že pomaly ten názor i tých skeptikov, ktorí hovorili, že námestie je príliš kamenné, budú upadať tieto názory preto, lebo vidíme postupne, že tak ako stromy, tak aj plazivá zeleň, ktorá bude na tých stĺpoch, sa pomaly zdvíha do výšky. Samozrejme, že mnohým občanom mesta vadilo, že máme tak vysoké náklady, hlavne z jara tohto roku, kedy fontány nabiehali, a aj samozrejme na jeseň minulého roku. Bolo to práve spôsobené technickými závadami a často sme museli vypúšťať kompletnú vodu fontán, to znamená niekoľko desiatok kubíkov muselo odísť do kanalizácie, závady sa odstránili a opäť sa fontány museli napustiť. V súčasnosti sa už tak nedieje, tá doplňanie vody je vlastne iba na úrovni roztreku a odparu fontán, čo už je podstatne menej, takže verím, že aj sledujeme samozrejme týždenné náklady na prevádzku, či už elektrické energie, vody a samotnú údržbu a môžem konštatovať, že určite sa tie náklady zastabilizujú a ešte raz opakujem, budú na priateľnej úrovni.